že je 100 inovácií, ktoré vlastne využívajú to, čo je v prírode, keďže tie systémy, ktoré sú ako tie podnikateľské v súčasnej dobe, sú väčšinou tvorené človekom, sú produktom jeho myslenia a vlastne sa vyvinuli do určitej podoby a otrhli sa od tej prírody, od toho, ako to v tej prírode funguje, generujú veľkú nezamestnanosť, čiže je v danom regióne nejaký podnik, ale je tam 30% nezamestnanosť, ten podnik nemá vlastne odbyt, tie produkty, krachuje ten podnik, nie je tam ten trh a tá modrá ekonomika vlastne sa snaží spojiť tú ekonomiku, tie ekonomické aktivity s tým sociálnym kapitálom, čo som tu spomenul, čo je vlastne tie vzťahy medzi ľuďmi v rámci komunity, v rámci dediny, v rámci toho regiónu. A tú inováciu, ktorá je vlastne prirodzená pre ten daný región. Čiže súčasťou tej modrej ekonomiky je napríklad sú výroby spojené s výrobou piva, ktoré sú odlišné od tých súčasných, keďže využívajú tie charakteristiky tej modrej ekonomiky. To kaskadovaný som spomenul, čiže sú tam spájane jednotlivé výrobné procesy do určitých uzavretých cyklov, tak ako je to v prírode. Čiže v prírode nie je odpad, keď vlastne produkujú nejaké organizmy, nejaké podštruktúry v prírode, odpad, tak to vlastne niekto iný požiera, niekto iný spracováva a ten odpad tam nie je v tej prírode. A ten človek vlastne má svoje výroby, ktoré produkujú odpad, tie sa niekde hromadia, sa vyvážajú niekde za mesto na nejaké skláči, koho sú problémy, ako boli medializované s tými odpadmi. Tá modrá ekonomika sa odlišuje aj tým, že vlastne sú tam nulové odpady a tie procesy, ktoré vlastne sú spájané a vytvárajú určité uzavreté cykly, vytvárajú tým zamestnanosť, ktorá likviduje nezamestnanosť. Čiže teraz funguje ten podnik ako určitá izolovaná jednotka, kde si vyváža ten odpad a vlastne by sme si mohli predstaviť, že zamestnanosť sa bude vytvárať v Bratislave napríklad zberom a recykláciou odpadu, že by sa ten systém transformoval tak, že by na každom rohu bola nejaká výkupňa odpadov, že človek, keď by si zhromažďoval plastové fľaše alebo plechovky, tak keby mal nejaký balík toho, nejaké kilo, 2 kila, dostal by za to 1 euro, dostal by 2 eurá, čiže ľudia to potom zhromažďovali a vlastne začal by sa ten odpad strácať, prestal by byť problém na uliciach, prestal by byť problém pre tie podniky, ktoré vlastne musia ten odpad spracovávať. A v tej modrej ekonomike vlastne to všetko je integrované do toho podniku, že vlastne ten odpad tam vyznie, sú prepájane tie výrobné cykly, tie výrobné procesy sú prepájane, sú cyklené tak, ako sú v tej prírode. Čiže vlastne to, čo nemá kto robiť, napríklad sa hromadí ten odpad, tak vlastne sa tam dá vytvoriť veľa pracovných miest na základe tých technologických postupov, ktoré zabezpečujú, že tie odpady sú nulové. Ešte na nejakej makroekonomickej úrovni, to je bolo na báze dobrovoľnosti, že je tá modrá ekonomika spojená s obnovou sociálneho kapitálu, čiže ten sociálny kapitál je založený jednak na dôvere a na báze samozrejme, že dobrovoľnosti, keď som spomínal, že čo tie komunity sú boli schopné stavať tie domy, čiže bolo to založené na dôvere v rámci tej komunity, že keď ten jeden pomal tomu druhému stavať ten dom, tak vlastne sa počítalo s tým, že on to vlastne oplatí po 5 rokov a že vlastne tie vzťahy, ten sociálny kapitál, to sú vzťahy, ten finančný kapitál, to sú peniaze, priemyselný kapitál sú podniky, budovy, zariadenia a tak. A ten sociálny kapitál je vlastne neviditeľný. Keď prídete na nejakú dedinu alebo prídete do nejakej komunity, tak nevidíte tam ten sociálny kapitál. To môže byť nejaký sociálny kapitál, keď sa využije, tak môžu vlastne tá komunita, to spoločenstvo vydávať knihy, môže organizovať takéto podujatia a svojpomocne vlastne môžu
nahradiť to, že nemajú dostatok, dajme tomu, finančných zdrojov, čiže vlastne nahradia ten finančný kapitál, nahradia sociálnym kapitálom. V tej syntropickej ekonomickej teórii sa počíta s tým, že vlastne ten sociálny kapitál bude hrať veľkú rolu, že bude dominantný a že vlastne je významný a dominantný aj v tom modele modrej ekonomiky. No tie makroekonomické rovnosti sa teda... No je to podnikateľský model, čiže ten model sa realizuje z toho a nie je realizovateľný tak, že vláda zajtra povie, že ideme tu realizovať modrú ekonomiku a nariadí ministerstvám, že správte hospodárske politiky modrej ekonomiky a vlastne by ministerskí úradníci a ľudia, ktorí z hora vlastne realizujú nejaké politiky, začali modrú ekonomiku realizovať, ale vlastne z hora sa dá vytvoriť priestor pre to, aby sa dala tá modrá ekonomika realizovať. Čiže tak, ako sa dnes vytvára priestor pre zahraničné investície, tak vlastne sa takisto dá vytvárať priestor pre takéto podnikateľské modely. Je to spojené aj s tým, že čo som tu nehovoril, že vlastne tá ekonomika, čo som spomínal, keď sa rozdielala na tú globálnu časť a na tú lokálnu, tak sa rozdielalo aj to vytváranie zamestnanosti, čiže tie transnacionálne štruktúry vytvárajú zhruba 1/3 zamestnanosti v rámci jednotlivých krajín a 2/3 sa vytvárajú v lokálnej ekonomike. Ak tá vláda má politiku takú, ktorá je zameraná primárne alebo výhradne na tie priame zahraničné investície, čiže zoberiem ten balík peňazí a celý voda na prilákanie investorov, na tie investičné stimuly s tým, že má predstavu, že vytvoria 100% zamestnanosť, tak vlastne nikdy sa to nezrealizuje, pretože vlastne tá transnacionálna korporácia, tá transnacionálna štruktúra vytvorí iba tú 1/3 tej zamestnanosti a tie 2/3 musí vytvoriť tá lokálna časť, tá lokálna ekonomika. A tá lokálna ekonomika, keď nemá tie zdroje, tak vlastne nemôže potom fungovať. Čiže tu je podstatné, aby sa riadili tie zdroje, aby vlastne časť tých zdrojov, ktorá je potrebná, šla do tej lokálnej ekonomiky, do rozvoja toho malého stredného podnikania a do podpory takýchto projektov, ako je tá modrá ekonomika. Čiže dnes je vlastne tá politika spojená s tým, že vlastne väčšia časť tých zdrojov sa dáva do toho pre tých zahraničných investorov a pre tú lokálnu ekonomiku ostane toho veľmi málo, potom nemôže fungovať. Nech sa páči, ďalší na to. Otázky? Ja by som sa spýtala, akom časovom horizonte je predpoklad ako nástup tej etickej ekonomiky? Tak tá etická trhová ekonomika, človek niekde spomenie pojem etika s ekonomikou, tak vždy to vyvolá ľudí. Tá etická ekonomika sa rozvíja po celom svete. Tarizel Henderson v tej svojej knihe aj uvádza konkrétne čísla, ako sa rozvíja, aký má rozsah v rámci Spojených štátov amerických a v rámci iných krajín, čiže takisto tá modrá ekonomika je príkladom takej etickej trhovej ekonomiky. Ja som tam nespomenul na začiatku, tam bolo v tej prezentácii hovorené o vedomej evolúcii, čiže vedomá evolúcia je koncept, ktorý sa zaoberá dlhodobým vývojom ľudskej civilizácie od jej začiatkov až po súčasnú dobu a zamýšľa sa nad tým, že ako to bude vyzerať v budúcnosti. A autori, ktorí vlastne sa zaoberajú to vedomou evolúciou, hovoria, že v minulosti tu bolo veľa civilizácií, boli tu desiatky civilizácií, ktoré prežili fázu zrodu, potom fázu rozkvetu a potom zanikli. Čiže bola to egyptská civilizácia, mezopotámska, bola to ríša rímska a už tá civilizácia zanikla, pretože sa dostala za svoj zenit a zanikla z dôvodov, že zničila životné prostredie, zničila si spoločenskú štruktúru a
alebo z iných dôvodov. A dnes vlastne prvýkrát civilizácia vie, že môže zaniknúť. Ale človek má jednak informácie, poznatky o tom, že môže tá civilizácia zaniknúť a takisto má poznatky k tomu, aby transformoval, aby vedome transformoval tú súčasnú civilizáciu do nejakého iného režimu fungovania, aby vytvoril novú civilizáciu. A základom tej vedomej evolúcie je inkorporovanie etiky do toho procesu vývoja spoločnosti, civilizácie, do ekonomiky. Čiže človek stojí pred voľbou, že buď zanikne tá civilizácia, skrachuje ekonomika, sa rozpadnú tie spoločnosti a bude tu niečo podobné tomu, ako bolo po páde ríše rímskej alebo po zaniku iných civilizácií, alebo inkorporuje tú etiku a bude to určitý základný kódex správania sa v rámci ekonomických systémov, v rámci spoločnosti. A tí autori, ktorí sa tým zaoberajú, hovoria, že človek nemá na tú zmenu správania sa desiatky alebo stovky rokov, ale vlastne musí zmeniť to správanie sa dnes. Čiže vidíme, že celosvetovo sú tu dosť veľké problémy a to neetické vlastne sa musí nahradiť tým etickým. Čiže tie perspektívy tej etickej trhovej ekonomiky sú spojené aj s tým, že človek musí vedome začať podporovať prechod na takéto iné podnikateľské modely, ktoré sú založené na etike. Dobre, ja by som sa na to popýtal, a kedy to vláda pochopí? No, to je druhá vec. Dobrá otázka na tú adresu. Teórie sú teórie, ale keď sa nerealizujú, tak... Kedy to nejako, samozrejme, že realizácia takýchto modelov je obťažná, tá prekážkou sú vlastne tie systémy spoločenské, ktoré sú tu dnes, ktoré sú malo adaptabilné, čiže technológia sa vyvíja dosť veľkou rýchlosťou a tie spoločenské systémy sa vyvíjajú pomalším tempom. A máme z minulosti príklady, že zanikli veľké štátne systémy, ktoré vlastne zaostali a boli prebyrokratizované, ničili inovátorov. Je to nedávny príklad vlastne, že zanikol sovietský zväz a rozpadol, bol super silný systém. Na čele boli vládcovia, ktorí mali obrovskú moc a predsa jedného dňa sa vypadol ten sovietský zväz a zostalo po ňom to, čo ostalo, zostalo po ňom veľké množstvo krajín, veľa konfliktov a veľké problémy, ale bolo to Rakúsko-Uhorsko, ktoré vlastne bolo z veľkej časti prebyrokratizované, neadaptabilné a zaostalo za tým vývojom vo svete, čo sa týka organizácie spoločnosti, riadenia spoločnosti, čo sa týka riadenia armády, čo sa týka výroby, to všetko tam zastaralo a ten celý komplex z tej spoločnosti nebol schopný sa pohnúť dopredu, čiže on sa pohybal veľmi málo. Spojené štáty americké išli rýchlejšie dopredu, iné krajiny išli rýchlejšie dopredu a výsledok bol tak, že vlastne skolaboval ten systém. Tak, takže už mám posledná otázka, čo sa dá urobiť, aby už 10. marca tá vláda to pochopila? No, no to 10. marca nepochopí tá vláda, treba, aby sa začali realizovať takéto projekty, ktoré sú tu neznáme. Keď si dáte do okusu, že modrá ekonomika v slovenčine alebo v češtine, tak tam prakticky nič nenájdete. Čiže ľudia nevedia o tom, že také čosi existuje, nevedia o tom politici. Čiže politici majú problémy, vedia, že sú tu nejaké problémy, ale nemajú tie riešenia. A prvou podmienkou je, že aby sa o tom ľudia dozvedeli. Čiže to je to dobré, ale... tomu slúžia aj takéto sedenia, že vlastne si ľudia vypočujú, že čo... Ale tá... dnešná vláda, aj tá budúca vláda, tie nemajú predstavu, ako ďalej riadiť štát. No ale si predstavte, že... Tak si to prečítajú. Nemajú, ale sa... predstavu majú, ale nechce ju skutočniť. Ale nemajú, že by... Možno majú, chváľa Bohu, že ju nezúskujú. Ja by som k tomu povedal, že tu nám pán Váško, ktorý je hlavný organizátor, tu donesol peknú knihu. Sa volá piata disciplína, je to podnadpis je teória a prax učiacej sa organizácie. Tá kniha hovorí o tom, že spoločnosť alebo podnik, organizácia sa má učiť. Čiže keď sa dostane podnik do problémov alebo nejaká organizácia,
tak má hľadať príčiny, prečo sa dostalo tých problémov. Môžu byť príčiny von, že sa zmenilo prostredie, môže byť príčiny vnútorné. Čiže keď nájde tie príčiny, potom ich môže odstrániť, môže sa poučiť. A keď je to neučiaca sa organizácia, tak vlastne čo si robí, dostane sa do krízy, do problémov, ale potom neurobi žiadne zmeny, ani dnes sa nezaujíma o tie príčiny a vlastne zase no, robí to... Môže by odniesť tu návrh vlády? No tak áno, čiže zase robí to isté a čaká, že vlastne sa niečo zmení a ten systém, ktorý nefungoval, že začne zajtra fungovať, začne fungovať o 2 roky, o 3 roky, o 5 rokov a stále robí to isté. To je príklad neučiacej sa organizácie. A učiaca sa organizácia vlastne zisťuje, že kde sú problémy, ak ten systém nefunguje, ten starý, tak vtedy treba hľadať nejaký nový systém, ktorý by mohol fungovať. Tak ako automobil ináč vyzeral, keď bol parný pohon, ináč vyzeral, dnes ináč vyzeral pred 50 rokmi, mal iný motor, mal inú spotrebu. Keby ste zobrali ten automobil spred tých 50 rokov a chceli ho vlastne využívať v dnešnej doprave, možno by vás ani nepustili na tie cesty, keďže by nesplňal tie parametre, ktoré má mať ten automobil. Čiže je veľmi dôležité, aby sa zaoberali ľudia to učiacou sa organizáciou, aby vlastne zistili, čo to je. Čiže k tomu, aby sa začala realizovať takáto modrá ekonomika, vlastne treba najprv zistiť, že také niečo je, že ponúka nejaké riešenie a potom, keď si človek vypočuje takúto prednášku, tak si môže povedať, že tak možno si vymýšľa ten prednášateľ a nič také nie je. Čiže sadne si k internetu a pozrie sa na tú stránku, či fakt som si to nevymyslel a či nie som nejaký spisovateľ science fiction, že som si vybajil ako modrú ekonomiku. Keď si klikne potom na tú stránku, tak vidí, že fakt tam sú tie inovácie, sú tam popísané, ako fungujú tie inovácie, kde sa realizujú a tak ďalej. Čiže keď to ten človek zistí a žije, dajme tomu niekde na tom Gemeri, tak začne rozmýšľať, že sú tu veľké problémy ekonomické, je tu nezamestnanosť, ľudia nemajú čo robiť, tak poďme si pohľadať niečo z tej modrej ekonomiky, čo keď to môžeme ako realizovať. Čiže sa začne tým zaoberať, niečo si vytipuje a skúsi to rozbehnúť a vlastne nemôže potom rozbehnúť, naštartovať tie pozitívne procesy, ktoré môžu viesť k oživeniu toho regiónu. Poznáte nejaký príklad, že keď to niekto takto robil? Jako kde? Na Slovensku? Treba vo svete, hoci kde je. Áno, sú to konkrétne. Je v Južnej Amerike taká oblasť Los Gaviotos, to je v Kolumbii, v Britskej Kolumbii, tam sú príklady na internete, že tam boli vlastne zničená príroda, boli tam niekedy také pralesové, dažďové pralesy. Nie, to tam nie je. Čiže je to tam ukázané, ako to vyzeralo predtým, že bola tam zdevastovaná krajina a ako to vyzerá dnes, že sa obnovila tá pôvodná príroda, vytvorila sa tam ekonomika, vytvorila sa tam komunita, celá tá oblasť sa oživila. Čiže to je konkrétny príklad, ktorý je názorne zdokumentovaný. Na tých stránkach si môžete vidieť, že takto vyzerala tá oblasť, keď bola zdevastovaná a takto vyzerá dnes po realizácii tých projektov modrej ekonomiky. Čiže to je konkrétny príklad, takýchto príkladov je viac. Je ich tam, si môžem pozrieť na tú stránku. Ja by som sa chcela spýtať, či tam kandidujete do teórie? Nie, som členom žiadnej strany, ani nekandidujem. Ja sa zaoberám teóriou, vedou a kulturologiou a nezaoberám sa politikou, čiže rád poskytnem politikom, keď budú mať záujem, ako to, čo mám v dispozícii, tie poznatky, ale nie som členom ani žiadnej politickej strany, ani nekandidujem, ani ma to neláka, lebo tá veda je predsa zaujímavejšia, politika je spojená s nejakými inými aktivitami, ktoré vlastne tiež človek musí venovať potom väčšinu svojho času vlastne tým aktivitám politiky. Čo konkrétne by ste im poradili, keby ste boli šéf Slovenska, čo by ste spravili? My ste to zaviedli švajčiarsko alebo švédsky model, jak sa tá etika dá tu manipulátor? No keď sa hovorí, dosť často spomína severský model, sa spomína fínsky model a vlastne nikto nevie, ako funguje ten fínsky model.
Ten fínsky model má veľa charakteristík, veľa zdrojov toho úspechu a jeden z tých zdrojov je aj spojený s tým, čo ja robím s futurologiou, čiže futurologia je veda o budúcnosti, u nás sa robí tak, ako keď nejakí pionieri alebo skauti amatérsky sa schádzajú, sa tým zaoberajú. Fíni majú 900 vyškolených futurologov, ktorí ovládajú vlastne tie technológie, metodológie, ktoré sa zaoberajú budúcnosťou, čiže vedia vyhotovovať materiály pre vládu. Ten systém je tam vyrobený tak, že v rámci parlamentu fínskeho je výbor pre budúcnosť, čiže tak, ako by bol tu na rámci Národnej rady výbor pre budúcnosť, čo nie je, tak v rámci fínskeho parlamentu funguje výbor pre budúcnosť. A ten vlastne komunikuje s organizáciami, ktoré robia prognózy, scenáre budúceho vývoja. Tie organizácie, tých 900 osôb, dnes je už zrejme viac, vytvárajú rozličné alternatívne scenáre toho budúceho vývoja, ako to bude vyzerať v roku 2030, 2050, 2100. Vytvárajú scenáre budúceho vývoja Fínska, ale takisto, keďže Rusko je sused, ktorý ovplyvňuje aj to Fínsko, pretože sused ako sa vyvíja, tak sa s tým vždy musíte zaoberať. Čiže spracovali oni scenáre vývoja Ruska do roku 2030, je to 4, sú to 4 scenáre, majú sa pozrieť na internete. Čiže majú veľa vyškolených ľudí, ktorí sa profesionálne zaoberajú budúcnosťou, robia servis pre riadiace prevládne orgány a potom v rámci tých politik, ktoré sa realizujú, vlastne je zohľadňované ten budúci vývoj, tie poznatky o tom, kam ten vývoj môže smerovať, aké sú tie alternatívy toho budúceho vývoja, čo budú priority, čo príde po tej kríze, keď skončí, sa očakala s tým, že tá kríza, ten systém sa stabilizuje okolo roku 2030 a potom budú dominantné iné technológie, ako tu dnes, bude dominantná iná organizácia spoločnosti, iná organizácia podnikov, a iná organizácia ekonomiky, čiže to všetko majú tí Fíni spracované. My nemáme žiaden taký výbor pre budúcnosť Národnej rade, nemáme ani žiadne také profesionálne pracovisko, ktoré máme. Ale máme slovenskú futurologickú spoločnosť. No ale to je ako amatérska, to sú ako, že nie sú profesionáli. Tí Fíni majú profesionálov, ktorí sa školia na Ekonomickej univerzite v Turku, tam je ako pracovisko, ktoré vedú profesionáli v tomto odbore a školia väčšie množstvo tých ľudí, čiže je to tiež možné pozrieť na internete, či oni to majú na profesionálnej báze, čiže je rozdiel, keď niekto robí niečo profesionálne, sú na to financie, alebo keď pár mačincov sa stretáva a vlastne sa tým zaoberá. A potom sú aj tie výsledky rozdielne, že je rozdielný vplyv v tej spoločnosti, je potom aj rozdielne to rozmýšľanie toho politika, keď dostane na stôl nejakú takúto štúdiu, ktorá hovorí o tom, ako sa bude Fínsko vyvíjať smerom do budúcna, aké sú tie alternatívne scenáre, že keď bude pokojné obdobie a čo vlastne bude znamenať pre Fínsko, keď bude to, čo je dnes globálna kríza, čo by znamenalo a keby došla nejaká prírodná katastrofa, čo by znamenalo, keby došlo k nejakému vojenskému konfliktu, dajme tomu v Európe. Čiže všetky tie alternatívy sú tam rozoberané a potom vlastne tí politici, keď rozhodujú, tak vlastne ich zohľadujú v tom rozhodovaní. Čiže on potom vidí, že vývoj je dobrý, ale v časovom horizonte, dajme tomu 5 alebo 10 rokov, môže prísť kríza, môže dojsť nejaké neočakované udalosti, ktorá bude vyžadovať finančné zdroje, nejaké ľudské zdroje a tak ďalej. Čiže to potom zohľadňujú v tých politikách. U nás ten systém nie, pretože vlastne sa nevytvoril. Ale sa vytvoril, však len ekonomický ústav vyrobil ako dlhodobú, strednodobú stratégiu budúcnosti Slovenska, len kým ho vyrobil, tak nastala svetová kríza. Takže to neplatí. No a skôr tá budúcnosť príde, ako tá psychologická spoločnosť niečo urobí. Ja vám odpoviem, ale tam aj pani dáme, ja vám stručne odpoviem, že tie prognozy, vízie by sa mali robiť tak, že vlastne by tam malo byť zohľadnené to, že tá kríza príde, čiže
to by tam malo byť zahrnuté. Ak tam to nie je zahrnuté, tak tá kvalita... Kedy nikto nepovedal. No nie, to oni tak majú vedieť, že keď sa niekto zaoberá profesionálne budúcnosťou, čo sa vlastne ekonomicky usatrapovať, že sa nezaoberá profesionálne budúcnosťou, sa zaoberá primárne ekonomickou teóriou, ekonomickým výskupom a vlastne tá futurológia má veľmi náročnú technológiu, veľmi náročnú metodológiu, ktorú musí niekto naštudovať, musí ju odskúšať v praxi. A súčasťou ekonomického ústavu je prognostický ústav. Nie, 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 to je, ale to je na inú tému, je tam ekonomický ústav, prognostický ústav a ďalšie ústavy, ktoré vlastne robia to, čo robia. Sedia v tej istej budove. No sedia v tej istej budove, ale ja by som sa tým nezaoberal bližšie, pretože to je vec ľudí, ktorí riadia vedu, aby sa tým zaoberali. Tam pani Zavusa hlasila. No, moja otázka, ktorá teda vedú, ktorý smerová, keď sa vždycky zaoberajú, lebo sa mi zdalo, že to je prognostický ústav, Slovenskej akadémie vied, teda, že čo robí, ten sa má zaoberať tou budúcnosťou. No a potom mali sme úrad pre stratégiu, keď to zvie vlastne úrad, to nezvie pekne, alebo teda ministerstvo pre stratégiu, že či teda keby ten prognostický ústav, ak vy robíte prognozy, no a potom ešte do tej realizačnej podoby nejaký centrálny orgán pre stratégiu, povedzme, že aj na tom parlamente, že to bolo, ten výbor, alebo takto, že teda ten prognostický ústav. Dobre, ja by som sa tomu vyjadril. Spolu s tým Fínsku, teda porovnať, v čom je teda rozdiel medzi tým. Teda čo nerobíme, čo robí to Fínsko. Ja by som sa k tomu vyjadril tak, že jedna vec je založiť taký prognostický ústav a druhá vec je zohnať ľudí, ktorí by vedeli, ovládali tú problematiku. Čiže Fíni majú 900 futurologov, tu sú nejakí dvaja, traja, ktorí sa profesionálne že zaoberajú tou budúcnosťou a tí ostatní sa tým nezaoberajú do tej miery. Čiže Slovensko nemá dostatok odborníkov, ktorí by boli vyškolení, ak by chcelo mať zajtra, čo mám 50-100 odborníkov, muselo by poslať výškoviť niekde do toho Fínska alebo do nejakej inej krajiny, kde sa vyučuje tá prognostika futurológia, keďže u nás sa to nerobí, tak ani sa tie ľudia nemajú kde vzdelať. A keďže Slovensko je relatívne mladá krajina, tak si aj vytvárala tie inštitúcie, ich vytvorila, ale ich vlastne dosť často nemala čím naplniť, alebo ich zle vytvorila ich tak, že boli nefunkčné. Čiže ja robím od 86. roku na prognozách, najprv bol zriadený kabinet pre súdobnú prognozu v rámci ekonomického ústavu SAV a to bolo zriadené preto, aby to bol ako slovenský partner pre prognostický ústav Československej akadémie vied, ten viedol Walter Komárek, najprv mal dvoch pracovníkov, keďže to bol šikovný človek, za krátky čas mal 150 pracovníkov, vyrobili prognozu, ktorá hovorila o tom, kam smeruje ten budúci vývoj. Slovensko malo kabinet pre súdobnú prognozu, tam bolo 20 pracovníkov, čiže to bol veľký nepomer. Je rozdiel, keď má 150 pracovníkov, keď má 20 pracovníkov, aj so sekretárkami a s tými ľudmi, ktorí zabezpečovali tlač a tak ďalej. Po roku 89 sa zriadil prognostický ústav z toho kabinetu, ale vlastne neboli financie na jeho rozvoj, čiže on mal stále 25-30 ľudí a tí ľudia sa nikde neškolili. V Čechách sa zrušil tento ústav, zostala tam tiež občianska futurologická spoločnosť. Potom boli robené pokusy, ako zriadiť úrad, bol zriadený najprv Centrum pre strategické štúdie pri úrade vlády, ktoré fungovalo krátky čas a potom bol zriadený úrad pre stratégiu rozvoja spoločnosti vedy a techniky, čo bol obrovský úrad, mal 200 ľudí a mal spraviť vlastne víziu, stratégiu, ale nespravil ju, pretože nemal dostatok ľudí, kvalifikovaných ľudí, čiže nebol schopný naplniť tie úlohy, ktoré mal, aj napriek tomu, že mal veľké finančné prostriedky. Čiže keďže nespravil tie úlohy, ktoré mal, tak bol ten úrad zrušený potom. A odtedy vlastne neexistuje profesionálne pracovisko. Je tu ten prognostický ústav, ale nie sú tam ľudia, ktorí by sa zaoberali dlhodobým prognozovaním. Sú tam ľudia, ktorí sa zaoberajú prognozovaním vývoja na rok, na dva, na krátke časové obdobie. K tomu, aby... Alebo do najbližšieho vystúpenia. A čiže to je v rámci
prognostické ústavy, nie sú tam tí ľudia, ten vládny úrad neexistuje, sa robila štúdia v rámci toho projektu Millennium, kde všade existujú takéto pracoviska, tak Slovensko tam nebolo zahrnuté, pretože také pracovisko nemalo. Češi majú Centrum pre ekonomické sociálne stratégie pri Univerzite Karlovej, ktorí robia prognozy a robia výstupy s rôznymi ministerstvami, ministerstvom hospodárstva, ministerstvom obrany, majú tam potom technologický ústav Akadémie vied Českej republiky, ktorý sa zaoberá dlhodobými prognozami spojenými s vývojom moderných technológií a mali radu pre ekonomické sociálne stratégie, ktorá pôsobila pri vláde, pri úrade vlády do vzniku Centra pre ekonomické sociálne stratégie a potom sa transformovala na radu pre udržateľný rozvoj. Čiže problémom je tu vlastne, že nie je dostatočná inštitucionálna štruktúra, že vlastne na Slovensku by malo byť zriadený nejaký úrad pre dlhodobé stratégie, centrum pre dlhodobé stratégie pri vláde, ktoré by robilo štúdie pre vládu, pretože takéto inštitúcie sú všade bežné, či už sú to Spojené štáty americké, Veľká Británia, Francúzsko, Nemecko, Rakúsko a tak ďalej. Slovensko nemá takú inštitúciu. Je to spôsobené aj s tým, že po tých zmenách v 89. roku sa všetko, čo bolo spojené s termínom plánovanie, sa všetko hodilo cez palubu, zrušilo sa a sa tvrdilo, že vlastne nepotrebujeme tu plánovanie, že tu strategické plánovanie nepotrebujeme, čiže to, čo by sa malo spraviť, to, čo by mala prvé spraviť nová vláda, by mala zriadiť inštitúciu strategického plánovania, ktorá by robila priamo pre vládu Slovenskej republiky a ktorá by koordinovala pracoviska v rámci Slovenskej akadémie vied, v rámci univerzít, ktorá by bola schopná tieto pracoviská riadiť a dať dohromady týmy, ktoré by takéto prognozy pre vládu boli schopné spracovať. To v súčasnej dobe nie je a či to správne nová vláda, tak to sa uvidí po voľbách, kto to bude. Možno, že nastúpi taká vláda, ktorá hneď na druhý týždeň zriadi nejaký úrad strategického plánovania a možno bude pokračovať tá situácia, že nič tu také nebude. Čiže keď také nič nie je, potom to má negatívne dopady na ekonomiku, na spoločnosť, pretože to je ako by loď plávala bez kormidelníka, bez nejakej mapy. Ja mám takú úplne praktickú otázku, že pracujem s týmom, ktorý má už finalizuje jeden dosť slušný vynález. Ide tam o zníženie spotreby v motoroch a teraz, keď vás počúvam, tak vlastne nemáme s kým diskutovať o tom, nemáme, boli sme si pýtať peniaze, ale na výrobu prototypu ani o nás nezabadili. Povedali, že aby sme vyrobili prototyp a potom, aby sme prišli. No tak to idem radšej do Fínska a predám to tam. To je spojené opäť s prioritami tej politik s tým, že vlastne sa dáva veľmi malo peňazí do vedy, výskumu, vývoja. Ja som bol zhruba pred dvomi týždňami na konferencii, kde prednášal jeden náš človek, emigrant, ktorý žije vo Švajčiarsku. On tam mal v rámci tej prednášky veľmi zaujímavý postreh, kde hovoril, že v roku 1957 bol vypustený Sputnik a sa zdalo, že vlastne ten Sovietský zväz predbehol tie vyspelé krajiny, a vyvolalo to zdesenie v Amerike a v tých západných krajinách Európy. A následok bol taký, že na ďalší rok americká vláda zoštvornásobila rozpočet do financie, ktoré išli do vedy. Čiže veda dostala 4-krát toľko z radom, alebo z toho dôvodu, že Rusi vypustili Sputnik. Čiže sa zvýšil 4-krát rozpočet v Spojených štátoch amerických, bolo vypísaných 40 000 nových štipendií, na čo treba veľký balík peňazí. Vo Švajčiarsku on hovoril, že vlastne bolo gymnázium v každom kantone a po vypustení Sputniku sa zriadilo v každom meste ako gymnázium, čiže išli obrovské prostriedky do vedy, čo bolo vlastne
základ tej konkurencie schopnosti, že následkom toho, že vlastne sa ukázalo, že sa zaostávajú tie krajiny z niektorej tej oblasti, tak tie vlády rozhodli zo dňa na deň, že tam pôjdu veľké prostriedky, čo aj šli, a tie efekty sa potom ukázali. Čiže my, keď máme tiež problémy s konkurencie schopnosťou, keby sa zajtra strojnásobili, zoštvojnásobili prostriedky, ktoré pôjdu do vedy, vzdelania, výskumu, vývoja, tie efekty by sa za krátky čas ukázali, by boli to pozitívne efekty pre ekonomiku a takisto pre spoločnosť. Na tú otázku, či by ste boli šéf Slovenska, či by ste spravili? Ja by som prvé zriadil ako tú inštitúciu strategického plánovania, pretože ten šéf musí riadiť všeličo, nemôže sa zaoberať všetkým, nemôže študovať tie trendy, kam ten svet ide, ale vlastne má vždy tých poradcov. Čiže u nás vlastne tí poradcovia fungujú tak, že tak si sadnú a každý povie svoj názor. A americký prezident má zbor poradcov a keď prednáša správu o stave Únie, tak to je doprevádzané tým, že vydá, vychádza zhruba 500 stránová správa, ktorá hovorí o stave americkej ekonomiky, kde sú analýzy, ako vyzerá tá ekonomika a kde sú takisto prognozy, tie trendy, kam ten vývoj bude smerovať. To sa deje každý rok, čiže tí poradcovia každý rok, tí ekonomici sú schopní pripraviť takú hrubú 500 stránovú publikáciu, je v dispozícii všetky tie ročníky na internete. A to je opäť spojené vlastne s tou inštitucionálnou štruktúrou, pretože aby sa myslí vydala taká publikácia vlastne musí byť spolupráca tých rozličných inštitúcií, či už to nejaké vládne alebo výskumné školstvo a tak ďalej. Ja som myslel ale na to, že by ste chceli zaviesť etiku do podnikania, etické podnikania, na to nepotrebujete prognostický ústav. No tá etika sa je spojená čo s právom, s vymožiteľnosťou práva, s transparentnosťou, s tým, že vlastne sa poukazuje na to neetické správanie, sa keď všetci vedia, že toto správanie je neetické spojené s tým a tým, tak vlastne sa marginalizuje tým. Tak ako keď vidíte, že nejaký výrobok obsahuje nejaké škodliviny, tak si ho nebudete kupovať. A je to spojené s takými konceptami, ktoré sú vyvíjané, že je to vlastne spojené s označovaním a s auditom, čiže sa robí vo svete, sú vyvinuté systémy ekologického, sociálneho auditu, ktorý vlastne ohodnotí firmu, organizáciu, podnik, alebo nejaké iné štruktúry a vlastne ten podnik sa potom môže preukázať určitým certifikátom, ktorý vystavila určitá inštitúcia, že dodržuje určitý morálny kódex, používa technológie, ktoré neničia životné prostredie, používa vo svojej organizácii postupy, ktoré neškodia človek. Keď si môžeme spomenúť Henryho Forda, ktorý je veľmi známy, a ten presadzoval filozofiu, že vlastne zisk sa nemá získavať na úkor živého, čiže nemá sa získavať na úkor človeka, takže chceme si zvýšiť zisk, tak si to znižíme mzdy tomu človeku. A takisto ten zisk nemá sa získavať na úkor prírody, čiže on hovoril, že zisk nemá sa získavať na úkor živého, ale má sa získavať lepšou organizáciou, technologickým zdokonalovaním a zlepšovaním inováciou tým novým, čiže vtedy má priestor aj tá mysel, to poznanie, veda, vzdelanie a tak ďalej. Čiže on to praktizoval v tých svojich podnikoch, to už bolo dávnejšie, ale vlastne sa to dá praktizovať aj dnes, že vlastne ten zisk by sa nemal obsahovať tak, ako sa už často obsahuje. Vlastne nás Baťa niečo také robil. No tam Baťa vlastne to bol Fordov model, ktorý bol aplikovaný v Českej republike. V Československu. No, keby ste boli šéf, tak čo by ste zobrali? No, keď ste len dali, ste zobrali? Nie som šéf, tak ako je. Jakú systému zmenu by ste spravili?
No, systémová zmena je napodobite systémy, ktoré fungujú. Čiže keď ideme do susedného Rakúska, Nemecka, vidíme, že tam fungujú niektoré tie systémy, ktoré u nás nefungujú. Čiže vlastne treba si zobrať príklad, že ako ten systém funguje. To, čo tu nefunguje, nefungujú tie spätné väzby, že je nejaký človek vo funkcii a vlastne je neodvolateľný bez ohľadu na to, či robí dobre alebo zle. A v tých fungujúcich systémoch vlastne je ten človek odvolateľný. Je to príklad však nemeckého prezidenta, keď mal nejaké stýky s nejakými podnikateľmi, ktoré vlastne na neho vrhujú, tak odstúpil. Čiže máme príklad Nemecko, že vlastne v priebehu krátkej doby dvaja prezidenti tam odstúpili, jeden odstúpil pre nejaké nevhodné výroky, povedal, že to berie a sa dal funkcia. A ten druhý postúpil to, že vlastne mal nejaké nepovolené alebo iné aktivity, ktoré druhý deň na tú jeho funkciu, a to by malo byť bežné, že každý takýto funkcionár, keď vlastne sa čoho si dopustí, tak vlastne by mal z tej funkcie odísť. A ten systém vlastne by mal vytvárať ten tlak na to, že aby sa to tak dialo. A keď sa to nedieje, potom sú problémy. A je to slušné? No to už je vec aj občanov, aj voličov, zákonodarcov. A vlastne jeden človek, neexistuje jeden človek taký nejaký zázračný, že by prišiel a nejakým čarovným putikom to zmenil. To musia zmeniť všetci dohromady, takže sa to správa netolerantným nejakým neetickým správaniam sa.